Určite si už niekedy v živote počul niečo o percentách vo fotografii. Áno, existuje tzv. Zlatý rez. Proste obraz rozdelený takto čiarami na tretinky. Rovnako si niekedy niečo počul už aj o také špirále, magickej špirále. Ono vlastne je to matematická Fibonacciho postupnosť. Či chceme alebo či nechceme, tak naozaj vo fotografii má matematika obrovskú rolu. Ale nielen o fotografii, ale ja si to dovolím povedať tak, že vo všeobecnosti matematika hrá obrovskú rolu v našich životoch. A samozrejme, nemôžeme vynechať aj z toho marketingového hľadiska tej fotografie. A z toho dôvodu som si tu pre teba pripravil dnešný vlog. A dneska sa pozrieme na tie percentička vo fotografii. Keď som ti povedal o tom, že sa pozrieme na percentá vo fotografii, teraz sa nebudeme rozprávať o tom, že koľko si máš účtovať. Nebudeme sa rozprávať o tom, že ide tu rekordná inflácia a mal by si dvihnúť ceny. To myslím, že už každý z nás absolútne vie. Ale ja ti poviem také dve veci, teda percentá z tej fotografického smeru, ktoré sú pre nás extrémne dôležité. Ani tých 33,3 periodických percentá v tom zlatom reze nebudeme riešiť. Budeme sa rozprávať skôr o tej marketingovej časti. A o tom, že v tom našom živote proste prichádzajú nejaké veci a my si musíme jednoducho matematicky spočítať. Ja za moju kariéru som naozaj najväčšie množstvo času a energie investoval práve do tej matematickej analýzy, lebo neviem, asi možno vieš, možno nie, ja som oficiálne vyšedovaný ITčkár. Moja stredná škola bol matematické gymnázium. Čiže pre ja a čísla sme veľkí kamaráti. Ja a Excel už nie, proste ja si to držím všetko v hlave. A našiel som tam taký nejaký pattern, ktorý mi veľmi pomohol posunúť sa dopredu. Tým najväčším posunom dopredu bolo to, že som si povedal, že z každej jednej zákazky si 10% odložím a reinvestujem to do marketingu. Vždycky to išlo z konkrétnej zákazky. Čiže, keď som mal eventové fotenie, napríklad fotil som pre nejakú firmu nejaký event a vyfakturoval som za to 100 eur. Aby sa nám to ľahko počítalo, lebo predsa len ako počítať tu teraz 10% zo 192 eur je zložitejšie, takže najmä tomu, že som vždy fakturoval 100 eur. My sme to mali naozaj jednoduché, aby to zvládol tú matematiku skoro každý, dokonca ja. Takže, zo 100 eur, ktoré som vyfakturoval, som si 10 eur takto bokom, že toto ide na marketing. A do toho marketingu ja som počítal všetko. To znamená to, že som si dával robiť vizitky. To, že som si dával robiť trička, web stránku, čo si musíš zaplatiť, do hosting, doménu a tieto všetky veci, to je šlo z tých 10%. Čiže v januári, februári, marci som vlastne z toho platil väčšinu tú doménu a tie veci, ktoré odchádzajú paušálne. A potom z každej jednej akcie som si povedal, že áno, 10% do toho investujem. Čiže na eventové fotenie som si zobral tých 10%, ktoré som zarobil na evente A a dal to do Facebookovej alebo do Googlovej reklamy. Potom prišiel ďalší event, zase za 100 eur, tak ďalších 10 eur som takto chytil a zase ich dal späť do reklamy. A to isté som vlastne robil s business portrétmi ešte v dobách dávnych, normálne ešte Lucifer bol iba malým šertikom, tak vtedy som to robil aj so svadbami. Čiže ja som napríklad dostal svadobnú zákazku za, dobre, 100 už nie, 200 eur a 10% som si takto chytil a investoval to zase do reklamy, do svadieb. Či takýmto spôsobom vlastne som bol v nekonečnom cykle, že každý týždeň, každý mesiac, jak som odložil zákazku, došla mi uhradená faktúra, tak som rovno 10% z toho odložil a vlastne reinvestoval to do marketingu. Naozaj sa stala obrovská vec, že asi rok a pol som to takto robil. Áno, rozprávame sa v čase pred covidom. Rok a pol som takto robil tento marketing a videl som obrovský naraz, jedna vec z mojej produkcie, jedna vec z toho, že sa zrazu o mne ľudia dozvedeli, výrazne viac sa o mne vedelo, hlavne to v eventovom svete, prípadne aj to svadobno, teda keď som robil tie svadby. A takýmto spôsobom dokáže ty oveľa ľahšie preraziť. To znamená, naozaj si povedz, že 10% odložím. Ďalšie percento, ktoré je v našom fotografickom živote extrémne dôležité, je to volám edukačné percento. Je to 5%, ktoré som si odložil zo zákaziek na vzdelávanie. Ja som ti to určite už niekde dávno v nejakom vlogu rozprával, že si máš vybrať nejaké oblasti, ktorým sa chceš venovať. To znamená, v mojom prípade napríklad pre mňa bola nosná, alebo pre mňa vždy ten sen bola tá športová fotografia a neskôr komerčná fotografia ako taká, to znamená reklamné kampane a podobne. A samozrejme, z začiatku ako eventový alebo športový fotograf
som vôbec nevedel svietiť. Ale že absolútne vôbec som nevedel svietiť. Čiže som si povedal, že z každej zákazky, ktoré mi zarábajú, to znamená ten eventový a športový, eventové a športové fotografovanie, si 5% z toho odložím a investujem to do vzdelávania. Či už sú to nejaké kurzy, fyzické materiály, knižky, to je úplne jedno čo. Proste akýmkoľvek spôsobom som sa rozhodol, že OK, toto prenechávam do vzdelávania. Čiže ja som fotil eventy a fotil som šport. Tam vôbec svetlo nepotrebuješ, absolútne irrelevantné. Z každej tejto zákazky som si odložil 5%, ktoré som reinvestoval do vzdelávania. A tým pádom proste, čo viem, nazbieral som 10 eventov, z toho keď zoberieme 5%, dajme tomu máš 50 eur, tak som si povedal, že idem si kúpiť nejaký kurz. No, kurz za 50 eur jedine u nás na Lensbrother si nájdeš, ale pokiaľ chceš nejaký fyzický workshop, tak to väčšinou stojí výrazne viacej, ale OK, vieš ísť, to znamená, urobíš 100 eventov, odložíš si nejakých 500 eur, dáš si naozaj dobrý, má nejaký úplne že úžasný workshop fyzicky, ktorý ťa posunie ďalej. Ale dáš si to z tej sféry, nie v tej, ktorej robíš, ale v tej, ktorej by si chcel robiť. Čiže v mojom prípade ja som si dal svietenie, aby som sa naučil robiť externými bleskami, aby som mohol fotiť tedy v tom čase tie svadby, aby som vedel v ateliéri pracovať. Čiže takto som vlastne vždycky 5% z každej zákazky odložil, že chytil a ty ideš na vzdelávanie. Ale vzdelávanie do segmentu, ktorý vlastne by som chcel robiť, ktorý nie je ten, ktorý hlavný vykonávam. Samozrejme, v tvojich začiatkoch to bude mať obrovský overlap. To znamená, obrovsky sa to bude prekrývať. Čiže ty si investuješ do práce s fotoaparátom, postprodukcie alebo niečo podobného. A zistíš, že vlastne to, čo využívaš na, tých tvojich začiatkoch komerčnej sféry, sa bude obrovsky prekrývať. Ale to je úplne v poriadku. Nemôžeš si teraz povedať, že dobre, síce fotím, ale investujem teraz obrovské peniaze do natáčania videa. Možno ťa to nebude baviť, možno to ani nebudeš chcieť robiť a je to úplne odlišné. Áno, ale v tých začiatkoch to je veľmi podobné. Čiže toľko iba taká mikro vsúka. Potom je to ešte posledné percento a to je percento na udržiavanie techniky. Každý z nás fotografov potrebuje udržiavať techniku a to sa veľmi ťažko rozpráva, o akom percente sa rozprávame. Ja sa to snažím samozrejme držať extrémne striktne. Ja mám také pravidlo, že keď si kúpim nejaký objektív alebo nejaký fotoaparát, tak jeho vlastnenie sa mi musí najneskôr do 2 mesiacov vrátiť naspäť vďaka novým zákazkám. Čiže napríklad teraz chcem kúpiť novú R6. Ja mám R5, som s ňou brutálne spokojný, ale už viem, že mám obrovské množstvo eventov na jeseň pripravených, čo už mi klienti volali, že áno, určite ideme. A povedal som si, že potrebujem ešte druhé telo. Lebo tým, že som prešiel na mirrorless, vymenil som komplet všetky objektívy za RF-ka, tak som zistil, že RF-kové objektívy nemôžem použiť na moje 1DX-ke. Takže 1DX-ku predám a kúpim si R6-ku, aby som mal dva fotoaparáty. Ale zároveň viem, že už všetkými tými zákazkami, ktoré mám objednané, sa mi tá R6-ka zaplatila. A zaplatí sa mi za najbližší mesiac. A to je presne o tom, že viem, že to percento, kedy sa mi to vráti, je veľmi rýchle. Toto je veľmi zložitá téma, čo sa týka investovania do techniky. Napríklad ja som veľmi dlho uvažoval, čo nebudem rentovať. Že naozaj na tých zopár zákaziok za mesiac, kde pôjdem, tak by som si vždy prenajal ten fotoaparát. Existuje obrovské množstvo firiem, ktoré aj v Bratislave alebo aj všade po Slovensku prenajímajú tieto fotoaparáty, vieš si rentnúť za pomerne veľmi dobré peniaze, ale o tom potom. Keď to tak zhrniem, tak naozaj tie pravidlo 10%, pravidlo 5% a pravidlo asi 2%, jak mi to vychádza, mi neskutočne pomohlo v určitom období narásť. Narásť objemovo, aby ma klienti spoznali, aby som mal dostatok veľa kontaktov, aby som získal zákazky. Samozrejme, postupom času to percento znižujem. Rovnako ako znižujem percento do marketingu, teraz to už dávno nie je 10%, teraz to percento do marketingu je niekde okolo 0,5% z obratu. Čo je úplne zanedbateľné, iba preto by som ostal v povedomí, lebo priznám sa, možno viacej roboty by som už ani nestihal. Ale napríklad som zvýšil percento do vzdelávania. Takže naozaj, že ja keď sa snažím ísť na workshop, tak sú to úplne bez problémov workshopy za 1000 eur, aby som sa naučil niečo od naozaj top renovovaných fotografov. Ale ako vidíš, zobral som z toho marketingového, pridal som do toho vzdelávacieho, úplne som napríklad znížil rozpočet na novú techniku, lebo sa je snažím mať čo najmenej. Ale áno, teraz sme postavili štúdio, to znamená to percento na tú techniku opäť narastlo. Čo ono to vždy tak nejak balancuje, ale ak ti môžem poradiť, tak tých 10%, čo som dal do marketingu a 5% do vzdelávania z každej jednej zákazky mi vlastne pomohlo najviac vystreliť, najviac tak skokovo narast a zbadaš ten najväčší rozdiel. Na čo ťa musím ešte dopredu upozorniť na záver celého videa, nepríde to za deň.
Ty nemôžeš očakávať, že zoberieš 100 eur zakazky, 10% vrazíš do reklamy, 5% vrazíš do vzdelávania, čiže 10 eur dáš do reklamy, 5 eur dáš do vzdelávania a za toto wow, ideš bomby, šupy, proste stávaš vlastné štúdia, nevieš, že ti hlava stojí, ohadzuješ sa R5-kami. To nie. To trvá rok, dva, kým sa dokážeš prepracovať, kým sa posunieš ďalej. Ale toto je za mňa najdôležitejšie a hlavne maj tam tú pravidelnosť. Naozaj si povieš, že každý jeden, z každej jednej zákazky si to odložíš. Nie, že teraz som si zaplatil reklamu za 15 eur, tak počkám budúci mesiac až ďalšie zákazky. To je úplne najhoršie, čo môžeš urobiť. Pravidelnosť, pravidelnosť, pravidelnosť je to najdôležitejšie. Aj vo fotografii, aj v vzdelávaní, aj vo fotení, aj v sociálnych sieťach, proste vo všetkom. Tá pravidelnosť je veľmi dôležitá, takže za mňa toľko. Naozaj, zober si tých 10% daj na reklamu, 5% z každej jednej zákazky daj na vzdelávanie, nejaké 1-2% si nechaj, že na upgrade techniky. Takže toľko za mňa. Samozrejme, ak máš na to úplne iný pohľad, daj mi vedieť. Tu nám dole do komentára mi povedz, čo si ty o tom myslíš. Samozrejme, poteší ma like na toto videjko, prípadne ak sa mi bachneš odber, aby si vedel o ďalších videách, ktoré budem pre teba postupne pripravovať.